A ešte stále nie je jasné, aká taktika boja privedie jednu alebo druhú stranu k víťazstvu. Čo? Skoro ho trafili. Koho? Moty. Zase vedľa. Sixty, zavádzaš mi. Simona, vzadu, dozadu kúsok. Rovno do nás. Vážení priatelia, tak ako bolo povedané, približujú sa aktéri boja k sebe. Živá sila ostáva na svojich pozíciách, ale kolesová a pásová technika sa približuje k sebe. Nechajme sa prekvapiť, ako tento dnešný boj